OK, čaute všetci, momentálne 6.10.2025, 16.44 a ja vás tu všetkých zdravím u tohto videa. Čaute všetci, vítam vás tu, ako podľa názvu ste mohli poznať, tak dneska sa budem baviť o investovaní. Každopádne všetko, čo v tomto videu poviem, tak nie je žiadna investičná rada, sú to iba moje názory na pohľad na situáciu a tak, takže neberte si z toho žiaden názor, tak je to môj názor, takže toto, aby som povedal pred videom, je dôležité. OK, takže chcel som sa dneska baviť o tom, že vlastne akým spôsobom ja investujem a prečo by ste mohli aj vy, prečo si to myslím. Takže tak, dobre, prvá vlastne ako ja neviem rozprávať, ja som sa teraz obudil pred 15 minútami. Treba si pospať aj cez deň. Dobre, takže poďme na to. Prvá vec, prečo si myslím, že by ste mali investovať, je preto, že momentálne, keď sa pozerám na svoje hodnotenie, tak mám tam 70% za pol roka. Áno, môžem si povedať, aký vysoký kapitál tam asi máš. Je to viacej ako 1000, je to proste niečo medzi 1000 eur a 3000 eur. Povedzte si, koľko tam myslíte, že je. Mám tam 70,1% miera návratnosti, to znamená zhodnotenie. Takže tak, dneska extrémna akcia AMDčko, Advanced Micro Devices, išlo o koľko percent? O 28% dneska, za dnešný deň, za 6.10. kamo. Úlet. Takže reálne proste pár eur naviac, takže to som mal radosť. A tak. Hovorí sa, že ja neviem kamo koľko, 89% ľudí alebo 90% ľudí kamo v markete proste príde o peniaze, čo už dokážem pochopiť, keďže ľudia myslia nad tým tak, že teraz oni tam dajú peniaze a o mesiac budú mať proste 5-násobok. Ale to, ak to myslíte, tak kamo, ani nepozerajte to video, reálne. To nie je reálne, OK? Keď máte normálne akcie a proste chcete normálne investovať a mať také zhodnotenie peniazy, tak toto nie je cesta. Pretože chcete veľa, budete mať málo. A radšej chcieť menej kamo ako chcieť veľa a potom byť sklamaný, že ste toľko nemali, môžete možno byť v strate, čož fakt nechcete. Taká hlavná vec asi, že čo by ste sa mali držať podľa môjho názoru a čoho som sa ja hlavne držal, tak je to, že kupujte kvalitné akcie. Ide o to, že veľa ľudí nekupuje kvalitné akcie. Okay? Kvalitné akcie napríklad, ako som teraz povedal, AMD, Coca-Cola, kámo rôzne, neviem, teraz sa na to pozerám, že čo tu také napríklad mám tu napríklad S&P 500, Pepsi, Apple, Alphabet, Nvidia, Meta, Amazon, British American Tobacco a dneska som kúpil Aston Martin, som dneska kúpil 22 akcií, skoro 23. Tá akcia je momentálne veľmi lacná, berem to iba ako špekuláciu. Určite neodporúčam, ak nie ste akože ochotní stratiť peniaze, teraz momentálne tam 2% v mínuse, čož reálne dal som tam 20 eur, to mi fakt ako nebude chýbať, ale ako chápeš, takže fakt akože úplná špekulácia, totálna, maximálna špekulácia. Takže tak, a každopádne, vo všetkých akciách, ktoré tu mám kúpené, napríklad Realty Income mám najväčší podiel, to znamená, tam mám takých 17,8 akcie, čo je takých 900 euro. Mám tu akciu preto, lebo to vypláca dividendy. Táto akože spoločnosť akciová vypláca dividendy vo výške 27 centov na akciu, to znamená, mám 17,8 krát tých 27 centov. Takže tak je to 5,33% dividendový výnos. Takže jo, toto je taká akože vec, že mám tam dividendové
dividendové akcie, potom tam mám normálne akcie, ktoré sa takým spôsobom držia na cene, ale majú také dividendy. Mám tam akcie, ktoré idú extrémne hore a extrémne dole. Čo sú tie nekvalitné, to vám absolútne odporúčam, pretože veľakrát tie akcie buď, ja neviem, môžu tam mať minus 100%, takedy majú plus 100%, ja neviem, za pár dní, hej, že fakt, že ako, kamo, to je fakt akože insane, že si proste kúpite akciu a zase máte 100% minus, kamo. Že dáte 10 eur a máte 10 eur v prdeli. No, každopádne stane sa aj to. Ja kúpujem osobne iba tieto veľké spoločnosti, ktoré vlastne viem, že budú mať takým spôsobom zisky na ďalší rok a ďalší rok a ďalší rok, keďže sa vyvíjajú a majú tým pádom väčší obrat, tým pádom väčšia cena akcií. OK? A určite sú tu ľudia, ktorí investujú dlhšie ako ja. Momentálne včera to bolo 7 mesiacov, čo investujem. Som rád, že som začal reálne. Je to akože fakt jedna z najlepších vecí, čo som mohol urobiť. Proste máte peniaze, dá sa povedať, za free. Hej? Ako, môže to niekto tak brať, niekto to tak musíte brať. Ja to verím tak, že sú to peniaze, ktoré sa mi vlastne zhodnocujú tým, že ich tam mám. Neviem, čo by som reálne s tými peniazmi ako viacej robil. Vieš čo, ako predstavte si, že máte proste nejaké peniaze v cashi, tak máte tie peniaze a ešte prichádzate na hodnotu, pretože ja neviem kam, chápeš, proste neoplatí ti to. Takže si myslím, že je fajn investovať, kľudne aj, ja neviem, v menšom veku, kamo, hej, ako, aspoň dačo, fakt ako, ja keby som vedel, že sa dá ako takéto investovať, alebo niečo, alebo že to dokážem, alebo chápeš, tak by som dávno investoval, neviem, kamo, 3 roky dozadu. A mal by som tam podľa úplne obrovské zisky, keďže tento rok je taký akože celkom, akože ide si, a takže vyzerá to celkom v pohode, čo sa týka marketu, ale ako niektorí, ja chápem, že chcete rýchlo peniaze, všetci chceme, ale zase chill, chápeš, ako niečo, neviem kam, jak to proste poviem, ale ako je to fakt plná blbosť, ne, vieš, chceš veľa peniazy a potom nemáš nič, takže serte na to. No, takže tak, a akože podľa mňa investovanie je vec, ktorá by mal každý mať, či už ja neviem kamo na dôchodok, či už kamo na to je, aby ste tie peniaze niekde mali uložené. Je to podľa mňa fajn, lebo na čo vám bude 20 000 eur v cashi, keď si ich môžete investovať a mať 22 za rok, chápeš, proste máš 2000 eur, len tak. Potom sú ďalšie veci s danením, to je vlastne, to sa teraz neviem jak daní, kamo je tam niečo také, ak to držíte dlhšie ako 4 roky, nemusíte daniť. A ak to držíte menej ako 4 roky, alebo keď to predáte po 4 rokoch, tak tým pádom potom už máte nárok na to nedaniť. A potom neviem, ako to funguje, či sa dáva iba daňové priznanie a nedaní sa nič, alebo proste sa nič, neviem kam. A každopádne ja osobne nemám žiadny plán momentálne vyberať vlastne peniaze z akcií, takže ide to. A potom, ak máte trading investované ako ja, tak vlastne máte tú kartu, ktorou reálne môžete platiť tam. Keby tam nie tá karta, tak tam mám tak o 300 eur viacej. No, nič, proste je to karta, jo. Môžete zaplatiť kedykoľvek, čo chcete, kedy chcete, kde chcete, hej. Platil som sa teda to funded účet, extrém bolo. Takže tak, a kurz. Ale ono je pekné, že sa vám tie veci proste splatia sami. Vieš, že fakt, ja neviem, zainvestujete niečo a mesačne máte, ja neviem, zainvestujete napríklad 10 000 a mesačne máte, ja neviem, 300 eur. Pri dobrom prípade samozrejme, niektorí ako z vás stratíte a tak. Takže, ako z môjho názoru by mal každý investovať, ale je to už na vás, takže zoberte si z tohto videa, čo chcete. Takže každý by ste mali investovať, je to pre každého. Neviem, či to je pre každého, lebo ono je to také, že tie peniaze, keď tam vidíte, že strácate, tak je nepekné, ale ak investujete do dobrých spoločností, do kvalitných firiem, tak si myslím, že sa nemáte čoho úprimne báť. Takže toto asi všetko. A dávajte tam kam peniaze, more, jaj. To bude
kamo, ten zisk, čo tam reálne robí takedy tie firmy, tak to je extra. Takže, no nič, dajte like, follow, kamo, mám 4 lajky na každom videu, hej, prestaň. Kamo, to čo je? 4 lajky a proste tie views, kamo, idú hore a 4 lajky. No nič, dajte like a vidíme sa u ďalšieho videa. Už to bude Equilibrium a následne na to by som už chcel prebrať stratégiu a vlastne plán execution forex párov, ktoré idem tradovať. Chcel by som byť profitabilný do roku, takže zdravím budúceho ja. Momentálne 6.10.25 do 6.10.26. Profitabilný chcem byť, aspoň fakt akože, kámo, keď mám mať úspešnosť 45%, kámo, 50%, OK. No, takže tak, ďakujem, že ste to pozerali, ďakujem, že ste to boli a vidíme sa u ďalšieho videa. Equilibrium. Čaute.